A vítajte v ďalšej časti podcastu Zlaté Moravce info, v ktorom sa bavíme s ľuďmi z nášho mesta, objavujeme pútavé príbehy, históriu a zaujímavosti. Od mikrofónu vás zdraví Richard a prajem vám príjemné počúvanie. Nová parkovacia politika, neschválený rozpočet, meské kúpalisko, plány mesta na rok 2024. Aj na tieto témy sa dnes budeme rozprávať so zastupcom primátora mesta Marekom Holubom. Vitaj Marek. Ahoj. Máme tu hneď niekoľko tém, no neviem, kde skôr začať, ale poďme postupne, ako by si zhodnotil rok 2023 z pohľadu samozprávy. No, jedným slovom by som to zhodnotil, že to bol ťažký rok. Jedna vec, že bol veľký problém zostaviť rozpočet na rok 2023, to súviselo hlavne s problémom zvýšenia cien energie a s tým, že na samozprávy prechádzajú kompetencie, ale nie je to zohľadnené finančne. Takže sa s týmito problémami musíme boriť. Popri tom sú rôzne projekty, ktoré sme na meste rozbehli, ktoré sa dokončujú. A sú to projekty, kde je aj nejaké spolufinancovanie mesta a my to musíme vykrývať. Množstvo tých projektov je postavených tak, že my vybudujeme alebo niečo spravíme a až následne, keď to vydokladujeme, dostaneme finančné prostriedky naspäť. Takže za tú dobu... My to musíme kvázi suplovať, tie finančné prostriedky pomocou prekláňovacích úverov, ktoré nám potom v rozpočte vidieť, tie prekláňovacie úvery a tým pádom máme problém s so zostavením rozpočtu. Nakoniec sa to podarilo v tom roku 2023, aj keď to chvíľu trvalo. K pol roku sme potom pozerali vyhodnotenie, že aké máme čerpanie toho rozpočtu a naozaj tá vydavková časť je vysoká oproti príjmom, ale rok ukončíme s vyrovnaným rozpočtom 2023. No a dúfam, že sa nám podarí po novom roku zostaviť aj rozpočet na rok 2024. Toto sa veľmi dobre počúva, vyzerá to ako úplne skvelé správy a keďže tých projektov máme naozaj veľmi veľa rozbehnutých a za uplynulý rok si spomeneš na nejaký, ktorý by mal povedzme najväčší úspech, alebo na čo ste naozaj pišní na meste, že tak na toto sme hrdí, tento projekt sa fakt podaril. No tie projekty hlavne súvisia s, je to tak poviem, s budovami mesta, lebo dlhé roky tie budovy boli zanedbávané a dosť často sme dostávali spätnú väzbu, že tie mestské budovy sú v hroznom stave, čo je pravda. A Snažíme sa tie budovy teda prenajímať, pokiaľ je to možné, aspoň stať a obrať nejaké finančné prostriedky, aby sme vedeli platiť energie. Preto sme sa aj rozhodli ísť do projektov, ktoré teda, ktorými rekonštruujeme tie budovy. Veľa projektov bolo hlavne zameraných na školy a škôlky. Tam išlo veľa finančných prostriedkov. Z tých verejných budov je napríklad denný stacionár, bývalé MNV, ak to ľudia tak poznajú vedľa polikliniky, kde ľudia sa sťažovali, tam vlastne prebývali bezdomovci, okna tam boli rozbité a tá budova bola celá schátraná. Som rád, že ten projekt sa aktuálne dokončuje denného stacionára, a že v budúcom roku ho aj rozbehneme a bude funkčný. Ale teda ten benefit, ten prínos je v tom, že tá celá budova sa zrekonštruuje. Potom ďalší z takých projektov náročných je výstavba kompostárne, lebo je to taký ojedinelý špecifický projekt na Slovensku, ktorý budujeme na našej skladke. Takže tam bolo tiež viacero problémov počas realizácie toho projektu ale sme sa s tým popasovali. No ďalší projekt, ktorý rozbiehame, alebo chceli by sme, aby sa dostal do zdárneho konca, je Župný dom. O Župnom dome sa toho veľa nahovorilo, je to kultúrna pamiatka a Teraz sme vlastne v štádiu takom, že sme spracovali architektonický, historický výskum toho objektu celého. Toto je dosť komplikovaný projekt, by som povedal, jeden z najkomplikovanejších a riešime ho už niekoľko rokov. Áno, áno je to veľmi komplikovaný projekt, lebo ja sám, keď som sa dozvedel, čo všetko my vlastne potrebujeme mať k dispozícii, aby sme vôbec uh, mohli vyhlásiť súťaž na projektovú dokumentáciu tak najprv bolo nutné celý župný dom zmapovať. To prebiehalo niekoľko mesiacov, kedy sa kompletne zmapovali vnútorné priestory, pivnice, strecha, proste komplet, celá budova. Na základe toho sa potom spravil ten architektonicko-historický výskum. Ten sme teraz poslali na krajský pamiatkový úrad. Ten sa s ním musí oboznámiť, pozrieť ho a on nám bude pripomienkovať jednotlivé časti tej budovy a na základe toho budeme musieť tie pripomienky zapracovať a pripraviť si teda podklady na to, aby sme mohli vôbec vyhlásiť súťaž na projektovú dokumentáciu. A keď bude projektová dokumentácia spravená, tak následne sa môžeme uchádzať o finančné prostriedky. Tých projektov máme na meste rozbehnutých naozaj veľmi veľa. Sú to projekty, za ktoré dostaneme nejaké finančné prostriedky, ale musí to aj zafinancovať niečo mesto. Áno, väčšina tých projektov je takých, do ktorých sme sa zapojili, že dostaneme finančné prostriedky, plus je tam nejaké spolufinancovanie mesta. Ale čo sa týka župného domu, tak zatiaľ vlastne si platíme zo svojich zdrojov jednotlivé tie prieskumy, ktoré sa tam robia a vyzerá to tak, že aj samotný projekt veľký, ktorý sa bude robiť, je takisto pôjde z našich zdrojov, pokiaľ nebude na to výzva, alebo nám nepomôže ministerstvo kultúry. Ale keď vidím, ako podávame projekty na túto budovu, v ktorej sa nachádzame, tak ministerstvo kultúry opakovane sme teda žiadali o finančné prostriedky na rekonštrukciu, výmenu okien, otvorových konštrukcií, fasádu, ale stále sme boli neúspešní, i keď nám povedali, že áno, všetko splňate v poriadku, ale bohužiaľ komisia vás nevybrala, takže nedostanete finančné prostriedky. Aký je vlastne finančný stav nášho mesta? Sme naozaj tak veľmi zadlžení, ako sa hovorí? To zadlženie, alebo celková tá suma dlhu je 45 zo skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roku za 2022. E Samozpráva teda môže ísť do toho zadlženia až do výšky 60%, to je ten strop. V prípade, že dosiahne 50%, tak musí urobiť určité opatrenia, nahlásiť to na ministerstvo a spraviť také opatrenia, aby tá výška dlhu sa znížila. Ale tým, že my mesačne splácame tie dlhy, ktoré má mesto, takže tá, tá zadlženosť, to percento nám postupne klesa. Tam hlavne vstupujú do toho také veci, ako bola bývalá nemocnica, ktorej od roku 2016-2017 vlastne splácame dlhy ešte stále za nemocnicu. Tam to predstavovalo v tej dobe 540 tisíc, to bol jeden úver, ktorý sa bral, aby sme splatili a potom v 2017 to bolo 630 tisíc. No a okrem týchto dlhov, ktoré splácame za nemocnicu, tak e, sú ďalšie, ktoré sa brali e, úvery vlastne kvôli e, spolufinancovania schválených projektov, ktoré boli z Európskej únie alebo zo štruktúrálnych fondov. Takže sa to navýšilo a vlastne ten, ten strop bol na začiatku minulého roku a teraz postupne to percento klesa dole. Čiže mesto má nejaké svoje finančné problémy? čo je v podstate bežné, nie sme asi jediní ani posledný, ktorý takéto problémy má, ale poslucháčov, ako som aj v úvode spomínal, možno zaujímavá otázka kúpalisko. Máme tu veľa projektov, župný dom, bývalé MNV, ale skúsme sa vrátiť na mestské kúpalisko. Okupu sa v ňom ešte niekedy Zlatomoravčania? Alebo vieme na toto vypracovať tiež nejaký projekt? Je tam nejaký projekt na to? No, Osobne si myslím, že už v takom stave, ako je to kúpalisko, tak v ňom sa neokúpu. Tam. Pokiaľ by sme išli e, riešiť kúpalisko, tak e, určite by to musel byť nový projekt. To kúpalisko nesplňa štandardy aktuálne, ktoré sú či už hygienické bezpečnostné. E, vypracovali sme e, štúdie, tie aj boli zverejnené, boli tam dve, dva varianty čo by sa dalo riešiť na kúpalisku. Jeden variant bol len sezónny a jeden variant bol celoročný. To znamená, že by tam bolo kryté, bola by možnosť krytého kúpania s tým, že by tam bola budova, ktorá, alebo zrekonštruovaná budova, kde by, by mohli byť služby, či už masáže, výrivky a podobne. To, čo sa v dnešnej dobe takéto zariadenia majú k dispozícii. Ale mesto nemá finančné prostriedky, aby to riešilo vo svojej režii, takže buď jedna alternatíva je, že by vstúpil nejaký investor do toho, ktorý by bol ochotný. Oslovili ste už nejakého investora, alebo bol to nejaký záujem? Bol o to záujem, viem, že to bolo aj v rokovaní zastupiteľstva, ale teda nebola vtedy vôľa zastupiteľstva, lebo tie podmienky, ktoré ten investor teda predložil, tak boli poviem, nevýhodné pre mesto a tiež by ho finančne zaťažovali. Nebolo to také, že ja prídem, vybudujem, dajte mi to do prenajmu a ja to budem prevádzkovať, ale teda z pohľadu investora tam boli ešte požiadavky, aby sa mesto spolupodielalo a teda aj finančne. Ale snažili sme sa osloviť aj iných, alebo dávali sme von takúto ponuku, že pokiaľ by niekto mal záujem a chcel by rekonštruovať, respektíve na novo vybudovať kúpalisko, tak má Tú možnosť, ale zatiaľ sa nám nikto neozval taký, ktorý by seriózne o to mal záujem. Ja to aj chápem z toho pohľadu, že tie kúpaliska dnes prežívajú hlavne tam, kde majú nejaký zdroj tepla. Či už zdroj teplej vody, kde je termálna voda, alebo majú nejaký zdroj lacný, ktorým dokážu vyhrievať tú vodu. A my takéto možnosti nemáme. To znamená, že kúpalisko sa plnilo len normálnou úžitkou vodou a to je neúnosné. Tie straty, ktoré tam boli na únikoch tých bazénoch, a to už nehovorím o technológii, ktorá k tomu prislúcha, to znamená, že tam musí byť zabezpečená kvalita vody z tých bezpečnostných hygienických dôvodov a proste nesplňa to štandard. A vieme dať tie podmienky to, tomu investorovi také, že tu je naše staré kúpalisko, tu je ten plác, my ako mesto nechceme nič, postav si tu kúpalisko, prevádzkuj ho. Áno. Doslova, je... doslova do písmena takto to je. Takto zjednodušenie určite, pokiaľ by sa niekto našiel, ktorý by prišiel, pozrel sa a povedal, že dobre idem do toho, tak ja si myslím, že poslanci by s tým nemali problém a schválili by na zastupiteľstve dlhodobý prenájom vlastne tých priestorov, aby mohol vybudovať a prevádzkovať. Ale <hý> ja, ja. viem, že proste tí názory tých investorov boli také, že im sa viac oplatí niekde na zelenej lúke na novo postaviť kúpalisko oni zvažujú vlastne aj to, že aká by bola klientela, lebo takéto kúpaliska, alebo také tie väčšie akvaparky sa stávajú niekde tam, kde je potenciál toho, že tam bude dostatok ľudí, ktorí tam budú chodiť. Samozrejme pozrú si aj okolie, pozrú si konkurencie a nejakým spôsobom tých ľudí musia prilákať, aby niečo z toho vlastne mali. Ale pred pár rokmi, neviem, či to bol fake, ale na Facebooku sa aj objavila nejaká štúdia, že akvapark alebo, do, áno, doslova akvapark by mal vyraziť v prílepoch. E, áno, počul som o tom, to bolo ešte za predchádzajúceho vedenia za primátorovania lednára, ak sa nemýlim. E, to neviem z čoho to vzniklo, z akého podnetu, ale videl som takú stranovú štúdiu, že niečo bolo takéto navrhnuté, ale to s realitou nemalo nič spoločné. Čiže bolo to úplne mimo reality. mimo reality. Žiadna voda z podhajskej pod vami pod prílepmi netečie. Sú vrty, to je pravda, že v prílepoch sú vrty, ktoré Aha. niekto v minulosti urobil, uzatvoril, ale nevieme sa dopatrať, že kto to robil, z akého zámeru to robil, alebo aká je tam kvalita vody, či tá voda sa dá využiť, nedá využiť. Takže Iskrička nádie má... tu ale stále je. Prilepský <laughs> akvapark. Hey, hey. No to by bolo veľmi zaujímavé. Áno, bolo by to veľmi pekné. Myslím si, že určite nereálne, ale nevadí, nádej máme. Ako by si zhodnotil včerajšie zastupiteľstvo, kde veľmi dôležitý bod nebol schválený a to je neschválený rozpočet. Áno, my sme sa snažili pripraviť rozpočet na rok 2024 s tým, že v tom rozpočte sa už počítalo aj z so sumami, alebo teda s vzn ktoré boli tiež súčasťou zastupiteľstva. Jednalo sa teda o zvýšenovanie daní, čo je veľmi nepopulárne. Ale a neprešlo to. vzn neprešli a tým pádom vstupí do toho rozpočtu, alebo teda rozpočet už spočítal s príjmami tými novými príjmami a tým pádom by nebola náplnená príjmová časť rozpočtu. Takže po krátkej porade poslancov teda sme sa rozhodli, že začneme nový rok v rozpočtovom provizóriu a bude nevyhnutné urobiť opatrenia v rozpočte, upraviť ho, či už na príjmovej, ale aj na výdavkovej časti. Čo ale prešlo je spoplatnenie parkovísk. Osobne si myslím, že áno, super, už konečne bolo treba a je to na čase, lebo človek, keď už príde, povedzme na župnú a na kávu, doslova nemám kde zaparkovať. Počul som, že župná tam síce nie je. Ako to vlastne vyzerá a kedy sa dočkáme z poplatneného parkoviska? Uh, áno, je, bolo pripravené, alebo teda schválené aj ohľadne parkovania v meste Zlaté Moravce. Zatiaľ tam boli vyčlenené len niektoré miesta, alebo niektoré ulice. Tam bola ulica Samachalúbku, Janka Krála, Migázy a parkovisko pred poštou. Vo vzn je navrhnuté, že prvá polhodina parkovania bude bezplatná a následne každá načatá hodina teda 50 centov. Čo sa týka parkovania, o parkovaní sa tu už hovorí veľmi veľa rokov, ale nikto sa k tomu nejakým spôsobom nemal. Lebo tiež je to také, by som povedal, že nepopulárne, že platiť za to parkovanie, ale zase na druhej strane očakávame hlavne od toho, že sa upraví to parkovanie v meste, ako si hovoril, lebo ľudia majú problém zaparkovať. Marek, to není len, že nepopulárne. Ja viem, keď som tu mal známych z Nitry z Bratislavy, stretli sme sa na Župnej, hovorím, streteme sa tam a tam, v tej a v tej kaviarni, prišiel za mnou a on bol naozaj, ani mi neveril, on bol pol hodinu v strese, kde zaplatí parkovné. On proste tom nechápal, neveril. On si myslel, že normálne, že science fiction, že ja tu parkujem v meste, v centre, zadarmo. Áno, to si dobre zhodnotil. Je to veľký luxus v porovnaní s inými mestami, že nie je tu tá možnosť. A teda dúfam, že sa to už konečne pohne a že sa to podarí nastaviť tak, aby boli obyvateľe spokojní. Ja dúfam, že budú. Aj keď budú aj spokojní, aj spokojní. Ale ja sa ešte spýtam, pretože spomínal si parkovisko pred poštou. Kde sú nejaké firmy? Je tam dosť veľa firiem, ale je pravda, že človek potrebuje ísť do slovenskej sporiteľni, niečo chce vybaviť, naozaj aj na autočku, fakt nemá kde zaparkovať, ale čo taký zamestnanec? Zamestnane slovenskej sporiteľny, zamestnanec pošty, budú nejaké vydané, nejaké rezidentné karty, alebo nejaké... Viem, že asi informácie o tom ešte nemá, že je to úplne čerstvá novinka. Pokiaľ viem, tak mali v rámci toho rezidentka by mali byť aj pripravované rezidentské parkovanie, pre obyvateľov, takisto aj pre podnikateľov, aj abonentov. A teoreticky stadial by cesta viedla, že by vedeli využiť takéto rezidentské parkovanie, ale musia si ho teda zaplatiť. Čiže toto je jedna z noviniek, ktorá nás čaká v roku 2024. Aké ešte novinky alebo aké priority si zobralo mesto na budúci rok? No, sú rozbehnuté projekty ešte, ktoré dokončujeme. Asi ten na najväčší alebo najťažší projekt bude s kaštieľom Igazy. Obnová rekonštrukcia a takisto no, so župným domom. So župným domom, myslíš tak, že už to aj obyvateľia budú vidieť? Alebo stále sa len bavíme v hypotetickej rovine, čo bežný občan nevidí. Ja viem, že tie projektové veci sú veľmi náročné, veľmi zdlhavé, ale začne sa aspoň niečo, príklad fasádu, na okno. No, to by som bol veľký optimista. Podľa mňa budeme radi, ak sa nám podarí v roku 2024 spraviť, alebo teda, že bude vytvorená projektová dokumentácia a následne, aby sme sa mohli uchádzať o peniaze z projektov. Ale ako hovorím, to je, je to také na dlhé lakte ešte stále, lebo jedna vec, že musí byť na to výzva. Po prípade vieme využiť finančné prostriedky z plánu obdovy, aké budú schválené na tento projekt. Ale bez, toho, bez tej projektovej dokumentácii sa nepohneme. Poďme na jednu tému. Práca viceprimátora. Čo ty vlastne robíš na meste? A aká je tvoja agenda? Tak, ja som zastupca primátora, tým pádom od neho mám poverenie a teda v plnej miere ho zastupujem v prípade jeho neprítomnosti. Čo sa týka, jedno, nemám presne určené agendy, o ktoré sa teda e, mám zaujímať, ale snažím sa venovať všeho druhu vlastne problémom, ktoré prináša bežný život a teda snažiť sa ich riešiť. Ale viem, že práca zástupcu primátora nie je práca na plný úvezok, ty máš aj zamestnanie. Ja toto obrazne hovorím, že to ani nie je možné. Ja by som to bral, že ty prácu zvykonávaš vo svojom voľnom čase. Áno, je to tak, že ja som na 100% zamestnaný v Mochovciach a popri tom vlastne na 50% vykonávam prácu za súbcu primátora. Pamätám si, že si zastupoval primátora, keď bol chorý. Zvládal si to podľa mňa veľmi dobre. Ako si sa cítil v tejto úlohe, ktorú si vlastne zažil asi prvýkrát, že si proste vedel mestské zastupiteľstvo? Uh, už som v minulosti viedol mestské zastupiteľstvo, už to raz bolo, už si nepamätám v ktorom roku, to bolo, viem, že mestské zastupiteľstvo bolo v prílepoch, tedy boli také výjazdové zastupiteľstva, že prílepy a chyzerovce raz ročne, tak vtedy som, vtedy bol odcestovaný primátor, takže vtedy som ho prvýkrát zastupoval na zastupiteľstve a teraz to bolo viackrát. A ako, bol to taký zvláštny pocit a celkom aj príjemný. Áno, pre teba príjemný, pre mňa veľmi nie, lebo si mi nehovoril číslo bodov programov, keďže ja to vysielam a nikdy som nevedel, v akom bode sme, alebo či si ho preskočil. Darmo som ti hovoril, povedz mi číslo programu. Nie. Áno, spomínam si. Len nedávno, viem, že to bola tvoja iniciatíva, kedy si vydával také písomné, že týždeň v samozpráve. Čo sa s tým stalo? Prečo to skončilo? Áno, to bola taká myšlienka, že chcel som za ten týždeň, čo sa udeje, či už na Mestskom úrade, v Mestských podnikoch, v školách, v v meste všeobecne. Lebo bolo toho naozaj veľmi veľa ty každý týždeň si mi doniesol dve až štvorky skoro. Áno, a teda, snažil som sa vyťahnutie tie informácie z jednotlivých oddelení a... Tá prvotná myšlenka bola v tom, aby sa aj tie oddelenia alebo mestské podniky alebo zariadenie zriadené mestom nejakým spôsobom odprezentovali. Lebo ľudia veľakrát kritizovali, že však na tom meste sa nič nedeje a chcel som priblížiť ľuďom, ktorí mali o to záujem alebo to čítali, že čo za ten týždeň sa na tom meste udialo, ktoré oddelenie vydalo aké rozhodnutia. Nechcel som ísť do tej bežnej agendy dennodennej, ale vždy nájsť niečo z toho, čo bolo také iné, výnimočné a dať to dokopy a dať to vonka ľuďom, aby ľudia si vedeli prečítať a pozrieť, že teda, ha, na tomto oddelení toto alebo takýto projekt sa spracoval a podobne. Ale bolo to dosť náročné, lebo celé som to dával dokopy a vlastne... Cez prázdniny sme si povedali, že teda cez prázdniny dáme kľud, že nebudeme to vydávať a po prázdninách v septembri znovu začneme, ale ten, ten školský rok od septembra bol neskutočne hektický, takže som sa k tomu nedostal. No ale ak mám byť úprimný, ja som to dával tiež na moju stránku, ale myslím si, že tá čítanosť tam bola veľmi slabá, čo som očakával, že bude ďaleko, ďaleko väčšia, keď ľudia budú vidieť, že predsa len na tom meste sa niečo robí, ale tá čítanosť bola podľa mňa nulová. Marek, ale o tebe viem, že ty si spustil na meste nie len notifikácie alebo informovať občanov ohľadom SMS-ky, čo podľa mňa bolo super. Nefunguje to, ale prišiel si s aplikáciou. Uvedz nám niečo o tej aplikácii. O čom to vlastne je? Áno, no v minulosti uh, sme išli formou sms -iek. Takže tam som obehal niektoré mesta, ktoré využívali tie, takúto službu alebo poskytovali takúto službu občanom že tie dôležité správy im pošlú do mobilu v forme SMS. Zistil som si v iných mestách, ako to tam funguje, aké používajú systémy, lebo tých systémov je viacero, takže sme vybrali taký, ktorý bol pre nás najlepšie použiteľný a bol aj lacný. Takže sme k tomu pristúpili a tá databáza sa postupne plnila telefónnymi číslami a teda ľudia mali o to záujem, aby takéto informácie dostávali. Ale následne operátori, ktorí poskytujú službu cez SMS-ky, e, sa im to nie, že prestalo páčiť. E, neskutočne zvýšili ceny za takto poskytované mm -hmm. SMS-ky pre obyvateľov a cieľene išli po samozprávach, e, lebo vedeli, že samozprávy to využívajú a tie paušály na tie SMS-ky boli nízke a niekoľko násobne zvýšili tie ceny a tým pádom to už prestalo byť pre nás nejakým spôsobom rentabilné a, a zároveň aj obmedzili počet SMS-iek. To znamená, že my tú databázu, ktorú sme mali, my sme nevedeli obhospodáriť jednou SIM kartou a museli by sme nakúpiť viacero SIM kariet, tým pádom by to prichádzalo z, iných, z viacerých zdrojov, bol problém to nejakým spôsobom zosynchronizovať tak ďalšia alternatíva bola využiť aplikáciu. Ľudia budú teraz rozprávať, však ja mám SMS-ky zadarmo, ale myslím si, že ten, ten tarif pre samozprávu a vlastne posielanie tých hromadných SMS-iek je niečo úplne iné, ako máme my v telefónoch. Áno, áno, presne tak. Oni <kým> predtým boli tie tarify na tie SMS-ky, ja si nepamätám tie ceny, možno sa to hýbalo 20-30 eur a poslali sme 10 tisíce SMS-iek cez to. Ale keď, samo, operátori zistili, že takto to samozprávy teda využívajú, tak prišli špeciálne s tarifami pre samozprávy, obmedzili počet sms a navýšili cenu. Takže tam sme sa už bavili, ak sa nemýlim, pri 10 tisíc sms sme sa bavili o 1500 eur. Mhm. Takže určite to nie sú tie sms ako majú ľudia, že má bezplatné sms aj alebo neobmedzený počet sms ale Tie sú tiež obmedzené, len to operátor nepovie nahlas, ale dá sa to dočítať, že aj bežný človek... sa znakov, je jedna SMS, áno. No na jedna SMS, ale aj počet sms iek Takže prišla na aplikácia? Áno. Využívame, to, to bola už existujúca aplikácia, ktorá, alebo ten, ten prevádzkovateľ, to je spoločnosť Munipolis, ak sa nemýlim, tak uh, oni prevádzkujú takúto službu vo viacerých mestách, takže oni už majú preddefinovanú nejakú aplikáciu, ktorú, ktorú upravia na konkrétne potreby mesta, ako u nás pre Zlaté Moravce a platí sa im tam mesačný poplatok. A výhodu to má v tom, že vlastne tie notifikácie, keď má človek nainštalovanú tú aplikáciu, chodia bezplatné, takže nie sme tam nejak obmedzeným množstvom tých notifikácií, ktoré posielame. Ty si nie len zástupca primátora, nie si len zamestnanec Mochoviec, ale ty si podľa mňa v prvom rade aj mestský poslanec za mestskú čas prílepy. Máš vôbec čas sa starať o túto čas mesta? No, snažím sa. E, pravidelne zasadáme na výboroch mestskej časti v Prilepo, ktorý je tam zriadený a snažíme sa operatívne tam riešiť rôzne akcie, ktoré sú v mestskej časti prílepy, plus požiadavky, ktoré prídu z mesta, aby sa výbor mestskej časti k tomu vyjadril. Čo sa týka prílep, tam uh, asi ten projekt, ktorému som sa najviac venoval, je kanalizácia. Keďže v mestskej časti prílepy nemáme kanalizáciu, ja keď som sa stal poslancom, tak som vtedy zisťoval, že v akom vlastne je stave tá kanalizácia, lebo nám bolo uh, hovorené, že Každú chvíľu bude kanalizácia, ale vlastne som zistil, že nebolo nič pripravené, to znamená, že nebola ani projektová dokumentácia. Takže následne sme požiadali o vypracovanie projektovej dokumentácie, to trvalo asi rok pre celé prílepy. Potom sme požiadali o stavebné povolenie, čo sa podarilo a teda máme aj pravoplatné stavebné povolenie, ale čakáme, ako to vždy býva, na financie, to znamená, že... Dúfam, že po novom roku vyndu výzvy, ktoré sa nás budú týkať, lebo veľa výziev na kanalizácie a vodovody boli obmedzené, či už pre e, regióny, tzv. rozvojové regióny, alebo pre obce alebo dediny, ktoré sú do 2000 obyvateľov. A keďže my patríme podmoravce, takže my sme sa nevedeli do takýchto výziev zapojiť ale mám také echo, že po novom roku by mohol, mohli výjsť projekty, ktoré by boli aj pre obce nad 2000 obyvateľov a bol by som veľmi rád, keby sme sa do toho zapojili. Spomínaš tu, Marek, prácu v meste, prácu u vás v Prilepoch, naozaj sa tomu venuješ už niekoľko rokov. V meste sa už ale šušká, alebo čo je na tom pravdy, že máš ambíciu kandidovať na primátora mesta? Uha... Uh... Ako nejakú spätnú väzbu mám z mesta, že sama ľudia dotazovali, pýtali, že či je to pravda. Neviem, z čoho to vychádza, teda takáto myšlienka. E, len čo sa týka tej práci napríklad v Mochovciach, tak e, ja tam musím mať platné licencie, aby som ja tú prácu svoju mohol vykonávať. To znamená, že ja každé tri roky musím chodiť na štátne skúšky a obnovovať... Stávaš tam lešenie v tých Mochovciach? Lešenie nestávam. Skôr tam mám riadiacu činnosť. No a bez licencie neviem fungovať v Mochovciach. A keby sa niečo takéto udialo, že by som sa rozhodol kandidovať za primátora a e, zostal by som tu na meste, je pekné, že v Mochovciach by mi držali miesto, alebo teda uvoľnili by ma na výkon verejné funkcie, ale tým pádom by som prišiel aj o všetky tieto licencie. A byť primátorom e, to vidím, že je to veľká zodpovednosť a kto sa rozhodne raz kandidovať za primátora, tak veľmi si musí zvážiť tie plusy, minusy a čo to obnáša. Niekedy mám pocit, že kandidáti, ktorí sa hlásia, ani netušia, do čoho idú, keďže ja som tam na meste, takže vidím, čo to obnáša, čo to je tá dennodenná robota, čo to je stretávať sa s ľuďmi, komunikovať, riešiť dennodenné problémy, lebo tých problémov je naozaj veľa a ľudia by chceli tie problémy mať vyriešené hneď a proste vždy sa stane niečo, že nevieš vyhovieť všetkým a z tohto pohľadu je tá práca náročná. Áno, tomu rozumiem, ale teraz pred chvíľkou si spomínal, že robíš mochúce hriadiacú činnosť. Sme ano. v bezpečí zatiaľ. Áno, v, úpln v úplnom bezpečí. A čo tam riadiš? No, aktuálne som na pozícii zmenového inžiniera. Čo sa týka prevádzky, tak to je tá najvyššia pozícia v rámci zmeny. To znamená, že... To znamená, ja... že ty môžeš povedať, že ideme dneska testovať, tak dáme plný kotol. No, úplne až tak to nie je, ale je to. Vlastne v, mimo uh, dennej smeny, mimo ranných smien, uh, mám vlastne na starosti, dá sa povedať, že komplet celé mochovce, to znamená výrobné bloky, zároveň aj SBS ku hasičov, keď potrebujeme k dispozícii. Takže z pohľadu prevádzky vlastne riadím alebo zabezpečujem tieto činnosti. Ale si pri tom veľkom pulte? Uh, tam som bol, pri tom veľkom pulte, keď som bol lebo začínal som ako operátor sekundárneho kruhu, to znamená, že som riadil turbíny. E, potom som prešiel na operátora primáru, ktorý som riadil priamo reaktor, to znamená, že som ovládal, pridával, uberal podľa toho... Ale predal si smierov, áno? pridávaš. vždy, vždy smierov. Netestujete, čo to vydrží? Nie, nie. A následne som prešiel potom na vedúceho reaktorového bloku, to znamená, že ja som mal na starosti tých operátorov a ja som im dával pokyny, ktorý čo má robiť, no a zmenový inžinier vlastne riadí týchto vedúcich reaktorového bloku, to znamená, že riadí prvý, druhý blok, aktuálne je už v prevádzke tretí blok a štvrtý blok je vo výstavbe. Marek, ale toto sú vážne pozície v Mochovciach, ako si tak takéto práci dostal? Dal som si žiadosť v 2008, asi každá, každá robota tak začína. Dám si žiadosť, chcem riadiť Mokovce. No to tak úplne na začiatku a teda, išiel som na pohovor. Základ bol, alebo teda to najťažšie na prijatie na takúto pozíciu boli psychotesty. To si pamätám, že nás sa tam hlásilo v tej dobe asi 100 ľudí a len 20 vybrali, ostatní neprešli, neprešli psychotestami. No a následne e, získať prvú kategóriu, to znamená výskumný ústav e, jadrovej energetiky VUJE, takže tam, tam prebiehali školenia, následne som mal z toho skúšky. Keď som získal prvú kategóriu, tak e, som sa mohol začať pripravovať na štátne skúšky. V rámci štátnych skúšok je simulátor. Simulátor to je, si predstavíš, kópiu blokovej dozorni, kde ti simulujú rôzne poruchy, ktoré v elektrárni môžu nastať a tvojou úlohou je e, správne zareagovať na tie podnety, ktoré sú. Tam sú kamery, teda sú tam inštruktory, sú tam pozorovateľia, ktorí sledujú, ako sa chováš, ako reaguješ, či správne reaguješ. A to je tiež súčasť štátnej skúšky a potom je ústna štátna skúška. Uh -huh ako toto sa počúva s otvorenými ústami, ale Petlko si povedal, aké ťažké a náročné je riadiť toto mesto. Teraz počúvam toto, čo mi ty hovoríš, aké jednoduché je riadiť Mochovce. No, základný rozdiel je v tom, že v Mochovciach fungujem ako stroj. To znamená, že mám presne zadefinované predpisy, ako mám fungovať a vlastne to sa odo mňa očakáva a ten protiklad toho na meste, že pracuješ s ľuďmi. A s tými ľuďmi tá práca je o to ťažšia, lebo každý sme iný, každý máme iné potreby, každý máme iné požiadavky, každý inak reagujeme. Keď povie, že napríklad sa toto nedá spraviť, alebo sa nepodarilo, proste nemôžeš všetkým výsť v ústrety. A v tom je ten obrovský rozdiel týchto 35 minút, čo sa spolu rozprávame, to vyzerá tak, že ty vlastne nemáš čas ani ísť kedy spať. Ako tráviš voľný čas? Alebo máš vôbec čas na seba? No toho voľného času je veľmi, veľmi málo. Je to vlastne na úkor rodiny, dá sa povedať, že možno by som viac času s nimi mohol stráviť a tak sa snažím ten čas, ak nejaký voľný mám, tak hlavne s nimi. Hlavne sa im venovať a teda lebo je to ozaj náročné, že keď, keď chodím na smenovú prevádzku, dajme tomu, že ráno som na meste, potom po obede o druhej idem do Mochovec, v Mochovcech som do desiatej, domov prídem o pol 11., a potom zase na druhý deň o siedmej stávať a tak dokola. Je to tvoja voľba. Marek, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor a teším sa ešte niekedy na budúce. A ja ďakujem. Tento podcast vznikol za podpory Mestského strediska kultúry a športu Tekovských novín a stránky zlatémoralce.info. Ak sa vám podcast páčil, nezabudnite nás odoberať a tešíme sa pri budúcom vysielaní.